Tak ahoj, vítajte na kanáli For Organ Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na laserovú gravírovačku Atomstack X7 Pro. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. Je zaujímavá plochou gravírovania 410x400 mm, je tu ale možnosť rozšírenia až na 850 mm. Vstavaná 10W dióda, ktorú je možné ovládať pomocou dotykového ovládania cez LCD display, ktorý je už v základnom balení. Takže poďme na to, odbalíme si ju. V balení nájdeme užívateľský manuál, plechová podložka pre značenie a aj rezanie s rozmerom 300x390 mm. V balení nájdeme 3,5 palcový plne grafický LCD display pre ovládanie, ktorý sa k zariadeniu pripája pomocou HDMI konektoru a má magnetický držiak. Jeden USB komunikačný kábel na prepojenie k PC. 1x HDMI kábel na prepojenie s dotykovým LCD displejom. Ďalej sada príslušenstva potrebná pre montáž. Adaptér pre napájanie zo siete 230 V. Jedna kefa pre čistenie diódy. Tri hliníkové podložky pre uloženie na stôl. Ovládací panel s tlačítkom núdzového zastavenia, konektor pre napájanie zo siete, USB konektor, tlačítko zapnutia, tlačítko reset a vstup pre kartu. Je tu HDMI konektor pre napájanie dotykovej obrazovky pre ovládanie a anténka pre Wi-Fi. Laserová dióda Atomstack model M50, jej rezný výkon je 10 až 11 W, čo je dostatočné pre rezanie mnohých materiálov v peknom hliníkovom prevedení s zareťačným kolieskom pre zaostrenie fokusu, teda výšky nastavenia odrezaného alebo značeného materiálu s bezpečnostným skličkom pre ochranu zraku a ventilátorom pre chladenie diódy. Ďalej v balení nájdeme hliníkovú základňu už s osadeným motorom X-ovej aj Y-ovej osy pojazdu. Máme tu hliníkový profil 20x20 mm s ciferníkom a osadeným remeňom, takže je to plne poskladané pre montáž. Ďalej v balení nájdeme dve časti základne z hliníkového profilu 40x20 mm. Ďalšie dve hliníkové časti základne z profilu 20x20 mm a ciferníkom až do 400 mm. No a v balení taktiež nájdeme sieťový kábel na 230 V s dĺžkou do 2 m. We'll be right back.
Drobná vychytávka je určite LCD displej, pomocou ktorého môžete robiť svoje projekty priamo z pamäťovej karty, gravírovačku ovládať X-ovej a Y-ovej osy od 0,1 až po 1 mm, rovnako poslať ju do základnej východiskovej pozície a taktiež vyznačiť miesto, na aké sa bude gravírovať alebo rezať. Ručné ovládanie ale nie je nutnosťou pre používanie, je to iba malý doplnok. Ak nemáte po ruke PC alebo gravírovačku, máte naopak vzdialenú od najbližšieho počítača. Nastavenie zaostrenia je cez podložku a rýchlo opináciu skrutku. Vyskúšal som vyrezávanie objektu s veľmi jemnými obrázkami, kde je vidieť, že kruh je absolútne krásny, taktiež písmo je nádherné. Takže gravírka to zvláda excelentne, aj takéto miniatúrne rozmery. Tu ste ale mohli vidieť už pri tom najmenšom rozmere plné prepálenie. Ten objekt sa mal udržať v kruhu, ale nestalo sa tak, pretože jeho jemnosť bola naozaj veľmi, ale veľmi extrémna. A hrúbka lúča už spôsobila absolútne prepálenie. Tie väčšie objekty sú prepálené veľmi krásne, bez povrchovej chyby spálenia. Je to vidieť, gravírovačka je dostatočne presná, ale bez podpory vzduchu sa nedosiahne lepší výsledok, takže povrch je potrebné vždycky jemne prebrúsiť. Po prebrúsení je vidieť rôzne detaily náročných tvarov. Pojazd gravírovačky zvláda takéto detaily absolútne excelentne, v kombinácii s 10W diódou je to výborné. Samozrejme je potrebné si ale uvedomiť pri tvorení projektu,
že ak necháte materiál tenší ako 0,8 mm, už môže dôjsť k prehriatiu a k tým k spáleniu materiálu. Tak a máme tu záver laserovej gravírovačky Atomstack X7 Pro, ktorej konštrukcia je pevná, kvalitná, robustná. Laserová dioda dostatočne výkonná na prerezávanie bežných drevín, či už tenkej preglejky, aj s veľmi náročnými objektami, ale taktiež materiál o hrúbke 20 mm zvládne taktiež značiť rôzne materiály, či už nerez sklo veľmi pekne a taktiež bežnú dlažbu. Taktiež musím pochváliť ovládací panel, pomocou ktorého dokážete robiť svoje projekty z bežnej SD karty a nie je tu nutnosť používania bežného PC, ale naopak musím trošku skritizovať vstupy, či už pre napájanie zo siete alebo komunikáciu z PC umiestnené trošku nevhodne, pretože central stop tlačítko, no ak by som ho chcel zatlačiť, tak asi zatlačím skorej kábel, takže to tlačítko potrebujem mať rýchlo dostupné pri ruke. Taktiež manažment káblov je trošku slabší a laserová dioda a jej chladenie sa nevypína, ak sa zariadenie nepoužíva. No a ja dúfam, že sa vám dnešné video a spolupráca so značkou Atomstack páčila. Ak by ste ma aj vy chceli podporiť finančným príspevkom, dole do popisu vkladám link na PayPal Donate. No a odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, aby ti už neušlo ďalšie video. Ahoj.